Tetania je naozaj, je to náročné to zdiagnostikovať. Tam sa dá robiť niekoľko ďalších testov. Je ten trusotov príznak, čiže utiahne sa manžeta na túto zhruba nad systolický tlak, aby sa zamedzilo prietoku krvi dole a zhruba za 5-10 minút tá ruka začne krčovať. To je taký typický príznak pri, latentnej forme tetánie. Potom je chvostekov príznak. Poklepe sa tuto na hlavový nerv, niekde v oblasti massetra a pokiaľ vám začne ťahať kútik, tak takisto je latentná tetánia, ale to nie je tiež na 100% preukazné. Urobí sa mineralogram a zistí sa, že máte, buď všetko v poriadku, alebo nemáte, je tam naozaj deficit, ale teda toho ionizovaného vápnika, lebo už som sa dočítal aj o prípadoch, kde krvné sérum bolo v poriadku úplne, mineralogram v poriadku a absentoval, teda bola znížená hodnota vlastne vápnikových kationov, čiže tam ten tetanický záchvat u tej osoby potom jednoznačne dával akože odpoveď, že áno, je to tetánia. A bohužiaľ tetánia u nás je diagnostikoval koľko razy naozaj pomaly od stola. Mne to tí ľudia rozprávajú, že bol som, u obvodného lekára, povedal, to je tetánia, pohľadom. No to je ako keď niekto povedal, že máte nádor, lebo mám, myka pravým okom.